Okruh okolo Teplických skál má 6 km. Začínaš ho na parkovisku a pokračuješ po modrej turistickej značke. Trasa ťa vedie najprv takýmto lesom a postupne ako budeš stúpať, budeš vidieť viac a viac skalných útvarov. Určite neminieš ani odbočku na hrad Strmeň, ku ktorému vedie 300 schodov. Ja som si túto odbočku pre tento raz nechala ujsť a pokračovala som ďalej po ceste. Prvé zmienky o skalách v tejto oblasti pochádzajú už z 13. storočia. Jednoduchšie prístupné a držpašské skaly navštevovali ľudia už od 18. storočia, pričom ale Teplické skaly zostávali stále neprebádané. Až lesný požiar v roku 1824 otvoril cestu do tohto nádherného miesta. Vek týchto skalných útvarov sa odhaduje až na 89 miliónov rokov, pričom sa pôvodne nachádzali na dne mora, ktoré toto celé pokrývalo. Okružná cesta ťa prevedie rôznymi schodíkmi a takýmito chodníčkami či užšími priestormi. Preto si dobre zváž, či bude dobrý nápad zobrať tam aj tvojho psíka. Joy nerieši povrchy, po ktorých chodíme, takže som si bola istá, že to zvládneme, ale už 12-ročnú Rosinku som nechala doma. Okruh je perfektne značený a takisto nechýbajú ani tabuľky s pomenovaniami rôznych skalných útvarov. Okrem kvalitnej a pevnej obuvy, teplého oblečenia a lekárničky vybavenej pre teba aj pre psa, ti zo sebou odporúčam si zobrať aj čelovku. Nie je to nutné, ale uľahčí ti to prechod niektorými miestami. Zaujímavosťou tohto skalného miesta je aj oblasť nazývaná Sibír, v ktorej môžeš naraziť na sneh aj v letných mesiacoch. Dôvodom sú hlboké a kľukaté cestičky, takže sa do nich len ťažko dostáva slnečné žiarenie. Na okruh Teplickými skalami som sa vydala ešte v ten istý deň, po tom, čo som absolvovala cestu cez Adršpašské skaly. Ako som sa tak kochela výhľadmi a čítala som si každú jednu informačnú tabuľku, zistila som, že sa nám začína už stmievať, takže sme s Joyom poriadne pridali, aby sme stihli dokončiť okruh ešte pred zotmením. Nemohla som vám ale nenatočiť tento fascinujúci útvar. Všetky informácie o tejto trase spolu s ďalšími tipmi som spísala do blogu. Link na ňo nájdeš v popise videa. Ak sa ti toto video páčilo, daj mi o tom vedieť lajkom, komentárom a nezabudni si zakliknúť aj odber.